Jednou z finalistiek súťaže do plaviek s televíziou Z je aj Emília Svetlíková, o ktorej sa dozviete, kto je a prečo sa prihlásila práve teraz. Emília, teba vybrala porota tiež medzi 12 statočných. Skúsa nám predstaviť a povedať, že vlastne čo tu robíš. Tak ja som prišla spraviť niečo dobré pre seba, pre svoj dobrý pocit a najmä pre svoje telo a dúfam, že sa mi to podarí. A študuješ, pracuješ alebo čo? Ako? Som študentka 5. ročníka, takže mám toho veľa, aj diplomovku, aj štátnice, ale cvičenie budem musieť zvládnuť a chcem zvládnuť. Takže diplomovka na kondičnom bicykli to istí? Určite áno. Koľko chceš vydržať? Až do konca. No dobre, tak ja ti držím palce a uvidíme, ako to bude ďalej. Ďakujem pekne. Dúfam, že sa mi to podarí aj s podporou vašich divákov. Takto to bolo na začiatku. Chceli by ste vedieť, či sa niečo zmenilo a či z Emílie ubudlo za tie 2 mesiace, čo pravidelne cvičí? Tu je odpoveď. Je to lepšie, cítim sa fakt skvelo, mám aj dobrú náladu, občas príde také, že ja aj nechce sa mi, ale myslím si, že je to fajn, keď sa človek aj cíti dobre, aj psychicky, aj fyzicky. Aj si zmenila nejako tvoju stravu? Niečo si obohatila, niečo vyhodila z jedálnička? Áno, určite, takže to zmena stravy patrí ako k základu. Zmenila som jedálniček asi takým štýlom, že viac som sa dala na takú delenú stravu a úplne som vylúčila mastné jedlá a sladké jedlá. Dokážeš to vôbec úplne obmedziť? Neprehrešíš sa trošku, že nejaká čokoládka alebo niečo sem tam? Ja som strašne na sladké a keď viem, že nejaká oslava ide, tak si poviem, že nebudem jesť, na oslave si trošičku dám, keby ma teraz tréner počul asi ale potom zase si to musím odcvičiť poriadne, či už po silovni alebo na aerobných cvičeniach. Takže prezradila si, že chodíš na aerobik, prečo si sa takto rozhodla? Pri posilňovaní vlastne posilňujeme svaly a pri týchto aerobných cvičeniach potrebujeme spáliť tuky, takže chodím na aerobik alebo na tejbo, alebo teraz už vlastne keď vyšlo slnko a už sú suché chodníky, takže vyťahnem určite aj kolieskové korčule a proste tak to musím. Čo ťa z toho baví najviac a čo považuješ za také najťažšie? Najťažšie je asi tak poriadne fakt zamakať na seba v tej posilovni a tieto aerobné cvičenie, to už je len také odreagovanie sa. Koľko kilov si schudla a koľko ešte plánuješ do konca? Takže keďže ja sa s váhou veľmi tak nekamarátim, tak na čísla to neviem povedať, ale počas súťaže som si kúpila jedny nohavice, do ktorých keď som ich skúšala, som sa nevedela napchať. A teraz už sa musím pochváliť, že už sú mi fantastické a začínajú byť voľné. Takže chceš sa nechať prekvapiť. Áno, tak. Takže kedy sa odvážiš? Keď ťa donútia? Až na záver súťaže. Ako to prijala tvoja rodina, že si sa rozhodla radikálne začať cvičiť a chudnúť? Naši ma brali ako športovkyňu vlastne už od detstva. Ocino nás k tomu viedol, či už ako futbalom, alebo proste bicyklom stále von. Cez gymnázium som chodievala na basketbal, na volejbal. Vlastne akože šport bol môj život odjak živa. Nikdy som sa mu nevenovala profesionálne, ale aspoň takto, tak amatérsky. Hej. Keď vidia na mňa, ako chodievam do posilovne alebo na aerobné cvičenia, hovoria, že ty si není normálna, stále len cvičíš. Ale potom, keď už vidia výsledky, proste, že som chutia a chutia, tak hovoria, že ty si zase schudla. Tak teraz, keď hovoríš o tom chudnutí a chudnutí, o tom, že sa nekamarátiš s váhou, tak vlastne už si sa do tých nohavíc, ktoré si kúpila, menšie vmestila. Teraz máš aký cieľ? Keď nevieš nám povedať váhu, dokoľko chceš ešte schudnúť do toho júna, tak povedz, aký máš teraz cieľ? Kúpila si ďalšie nejaké, alebo sukňu, alebo čo si kúpila teraz? Teraz by som chcela ísť vlastne na dovolenku k moru, takže byť v tých plavkách fakt dobre, aspoň vyrysovaná aj. Takže moc ti ani nezáleží na tom, koľko schudneš, ale ako bude vyzerať tvoja postava, čiže skôr vyrysovať si to sval. Ale aj tak, áno, určite. Čo ťa núti možno aj v takomto nepriaznivom počasí ísť cvičiť? Spraviť niečo pre seba a vlastne, keď je takéto zamračené počasie, tak aj tá nálada nie je bohviaká a proste tie endorfíny, keď sa vyplavujú hormóny šťastia, tak po cvičení je človek úplne ako keby vyhral s milión v lotérii, taký šťastný proste.
Ako by si popísala tvoje pocity predtým a teraz, ako si začala cvičiť? Predtým necítila som sa fakt dobre, proste aj po tých vianočných sviatkoch to bolo proste človek úplne tak zlenivel a vlastne teraz už má chuť žiť, chuť cvičiť a robiť vlastne dobre niečo pre seba. Emilia stavila na aerobik. Všetky dievčatá tu poskakujú rovnako ako na Spartakiade. Očividne sa im to zatiaľ veľmi darí. Emilii, držíme peste. Dobre, tak ďalej. Môžeme? Jednou zo statočných... Počkáme. Áno? Emilia stavila na aerobné cvičenie, čiže aerobik. No,